Nazdar ľudia, dneska je tu so mnou Danči, čaute. Ja vás všetkých vítam. Rozhodli sme sa ísť na takú menšiu túru. Túra po Bratislave, električkou. No hej, ide auto. Tak už nič. Vydali sme sa na túru po Bratislave a práve sme na ceste na električku. Čak to. Práva bratislavská túra. Takže ideme cez cestu. Chodník. Takže toto je konečne random vlog po dlhej dobe. Veľmi dlhá doba to bola. Koľko to bolo? Mesiac nevydal video. A mesiac ani hore není teraz. To je čo? To máte ešte taký bonus. Originálne. Teraz sú konečne prázdniny, takže môžeme električky naháňať. Je veľmi mrazné. Predsa len je dosť teplo na leto. Teda je leto, ale akože je fakt teplo. Je dusno. Za chvíľu sa vidíme pri ďalšom strihu. Takže Klapka. Čauko. Veľké auto. Takže sme späť. Z výletu. Ideme práve naspäť. Môžeme ísť priamo zase po tejto ceste. Môžete si všimnúť, že jak ste videli, keď sme to stopovali. Takže asi tak. Inak vám môže niečo povedať. Už sme prišli teraz z tej našej túry. A čo sme to našli? 2 motýle, 3 električky, či toto? Ne, použili sme 3 električky. Našli sme 2 motýle a 1 lienku, tak to bolo, že? Hej. Super. Bolo to úplne úžasné. Dúfam, že sa takéto túry budú ešte opakovať. A tak. Ja dúfam, že na Kulmužovom kanáli bude viac random vlogov a že bude častejšie vydávať videá a bude to super. Dobre, a takže v linku bude on. V popisku bude môj link. A nezabudnite dať like. A ďakujem, že ste si pozreli toto video a ďakujem Kulmužovi, že som mohol byť v jeho videu. Takže čaute. Strih, končí to, lebo to si granadír.